Takže, čaute ľudia. Ja sa volám Jano LPTV a ja vás vítam u ďalšieho videa. Takže tentokrát je to prvýkrát z Payday the Heist. Vlastne, je to vlastne ako prepadávačka a tak. Je to vlastne moje prvé video, ako na tento kanál. Počkajte, napíšem tu niečo. Takže, vlastne, ak ste si mohli všimnúť, z môjho prvého kanálu som všetko vymazal, tie moje let's playe. A toto bude čisto kanál len pre let's playe, takže Jano LPTV, jak som už povedal. Takže, je to mapa First World Bank, neviem. Ready. Ready. Ja už som jediný načítaný, neviem, oni sú nejako si not ready. Čiže som pripravený. I hope now you it. Ready and yes. Neviem dobre po anglicky a už to jeden pochopil, že ready a ešte je ten overdrill. No. Overdrill je to vlastne taká vec, kde sa postaví na nejaké tajné stupienky a otvoria sa nám nejaké dvere, kde musíme naťukať dobrý kód na dlaždice, potom sa nám otvorí nejaký trezor, kde budú samé cihličky, som to proste, ale je to hrozne ťažké a hrozne dlho to trvá, samozrejme. No, už by to mohol potvrdiť konečne, lebo celé video budeme tu len čakať na toto. Dobre, takže ideme! Ja už budem ticho. Jak si to dokážete preložiť, tak už prekladajte. Takže, ako môžete vidieť, je tu celkom dobrá grafika. Keď zmašíme F-ko, začíname vlastne zabíjať. Už prepadáme banku. Takže môžeme to aj teraz zmašnúť, ale my máme taký plán, teda aspoň oni. Ja som to pochopil, ako vy môžete vidieť. Tento, kto tu žiari, je to manažer. My ho musíme vlastne zajať a získať od neho takú kartičku. Takže ja mu spútam ruky, no tak on to spútal už. Nevadí, že teraz budeme musieť ísť otvoriť niečo. Takže otvorili sme to. Teraz musíme vybrať túto vec. No už mi to pomaly vybrať, nevadí. Tak, ideme. Musíme porničiť trošku kamery. Lebo čím menej kamier, tým menej fizlov. Aby nás fizli vlastne nevedeli, čo tu robíme. Také neslušné veci, chápete, ne? A jak môžete počuť, že tu kecajú niektorí, trochu je to počuť, ale väčšinou sú tu nejakí Angličania alebo Rusi, alebo... Tak, ja tu poničím trošku tie kamery. Tak, už sa tu robí vlastne tento overdrill. No, drill sa tu vlastne robí. Je to vlastne, že prevrtanie dvere a potom ideme do trezoru. Takže ja toto tu končím. Sexy. Tak, tu by sme mohli dať ammo bag. Dá sa tu vlastne, a samozrejme sa to dá nejak piť. Máte pri sebe M4, USB a kódnicu. A potom len keď to nastaví ten vlastne, čo tak otvoril. Down on the ground. Ja si tu nejako špútam rukojemníka. A už idú policajti. A sú taktiež neprestrelné sklá. Yeah. Aj vrtuľníky sú tu proste jak... Reálne to je. Už by si tu niekto mohli hodiť ammo bag.
lebo nebudem mať náboje v devinke a ja si moc... Prepáčte, že idem v tomto prvom kole s devinkou, ale najťažšie je sa vystrieľať odtiaľ vlastne. To vám vravím z vlastnej skúsenosti. Keď tu bude... Sú tu ešte vlastne také postavy, ako sa napríklad volá, že Deserve, to je vlastne niečo také elektrické pulzy, to do vás dáva. Keď je blízko, tak vás to zabije na jednu ranu. Ale hrozne vás to tak ako keby že zmrazí. A potom je tu taký špek, vlastne on je celý obrnený, úplne celý obrnený a zabijete ho len keď mu presedete vlastne čelné sklo na hlave a vtedy ho môžete zraniť vlastne do hlavy. Low ammo, vidíte, už nemám ammo. Musíme to tam prebehnúť, aby sme mali ammo, lebo oni vždycky tam po ňom niečo zostane. No už počujem, že sú tu snajpery, povedal, že pri oknách môžu byť. Čakajte, ani tam na streche, okej. Shit. Smoke. Takže už to vidíte, že to začína byť také napínavejšie trošku. Overdrill bude, koľko trvať ešte, nevidím. Koľko? 112 sekúnd ešte, takže... Oh shit. Je čas na brokovnicu. Trošku prebijeme. Shit. Musíme opraviť drill. Lebo sa trošku prehrial. OK, bezpečný opravený. OK, opravený. Takže pokračujeme. V našom drillovaní. Oh shit. Help. Mohli by mi helpnúť, ako nechcem byť zlý, a už mi helpuje. OK. Oh yeah. Či za chvíľku bude? Táto tu rýchlo poberiem, tak mi napadne. Tak, už to bude hotové, takže ideme. Za 20 sekúnd bude hotové. Asi ide niekto spraviť overdrill, lebo niečo tu hovoria, že nemáme ničiť kamery. Pekná macka. OK, nebudeme ničiť kamery, prečo tu. Takže týchto rýchlo si doničíme. Takže viem, že som to kúkal, jak sa robí ten overdrill. A nie, že to bolo takto. I don't speak. We got it. I don't speak. Right, we got it. Takže robíme overdrill sami, no overdrill, takže robíme overdrill, takže to poprvé historicky robíme overdrill. Takže overdrill nám dá hrozne veľa levelov. Koľkože to trvá? Overdrill. No, overdrill trvá 30 minút. Takže ja by som navrhoval tých 30 minút. Overdrill trvá 30 minút. Takže ja by som natočil teraz trošku z toho, jak to bude vyzerať. A potom vám natočím vlastne, jak tam vnikneme, asi poslednú tú minútu. Takže ja to tu ešte trošku... Aha, come back you, takže máme sa vrátiť. OK, takže...
this side where that you guys Tak, budeme to tu kryť. so this 30 seconds. Tak, budeme tu musieť stáť. Takže, to nezajímavé, takže uvidíme sa pri tom overdrille, keď to bude asi minúta do konca, takže zatiaľ čaute. Takže, som to zase ja. Ešte není síce dokonca minúta, ale musím vám to ukázať, že máme pomaly všetky náboje vypútané, no nie všetci, a už máme pomaly vypútané náboje. Vidíte low ammo. Môžete vidieť hrozné, ale hrozné veľa. No, keďže tu vidíte ešte tie všetky, čo sme tu pozabíjali, ako ten nálet, keďže tu vidíte, ako to je úplne, že brutal fatal. Takže ja sa presto tu vrátim. Takže vidíte, už to tu začína byť také zložitejšie, ako že prestávame mať náboje všetci a už sa nám minula aj taška s nábojmi. Že máme len tašku s hávkami, to je zdobudím. Shit! Vidíte, že mám nábojanie v devinke. Ešte M4 mám. A zabil som. Dobre, už mám M4. Vidíte, už to mi volá, že jak to hovorilo, X6 SOX, jak to hovorilo. Neviem, že 7 nábojov mám, zatiaľ som pozbieral nejaké, takže to viac nebudeme zatiaľ. Takže, uvidíme sa teda, ešte kúpim to, koľko to je. Už to začína byť trošku zložitejšie, vidíte, už som 13 level. Už sme vybrali aj ten dolný trezor, vidíte, takto to prepálilo. A proste keď bude minúta, 2 do konca, tak to začnem natáčať, takže zatiaľ znova asi uvidíte, už sa tu začneme prerážať, čaute. Takže už je 5 sekúnd do konca, takže ide načekovať kolo, tak až budem ticho. Vidíte, načekovať kód do podlažia. Ako naťuká sa, tak sme všetci mŕtvi. Takže máme za úlohu teraz skryť, ale nekryjeme. Isax, defend here, I'm out of ammo. No ammo, Isax, go here. Defend. It's open. Take it all. Takže máme otvorené. This is it, my friend. Fakt super, ako teraz vidíte, perličky. Oh yeah. OK, takže sme späť, potom tiché, takže... Last Christmas. Bom. Zakonili sme 23 level a teraz sa najťažšie prestrieľať sa budem. Trošku jedno číslo si zavolám, hej?
Takže sme späť, znovu nás niekto prerušil, takže ideme. Pristrieľavanie von. Takže ako vidíte, jak to rastie tie levely, ako prvý overdrill, vidíte 30 level. Ešte to podľa mňa nabehne. 32, jasné. Shit! Nádhera. Tam ešte spútaný ten manažer. Tu máš. Shit, oni už šli bezo mňa. Come back. So wisely. Ušli bezo mňa. On the ground, people. Good. Lights out, straight on. Yeah, follow me. OK. Fakt super, takže stihli sme to aj overdrill. Fakt super, takže 40 level. Good job. Fakt dobre, takže jak sa moc páčil, dajte like, a jak nie, dajte dislike ľudia. Takže ako fakt na ten prvý diel, fakt to bolo veľmi dobré. 40 level, to je proste super. Takže, jediné čo by som vám povedal je, čaute, a ešte, jak chcete vidieť ďalšie diely, dajte, podporte ma lajkom a komentom. Tak, čaute.